Poslanci Vranova nad to plusy finančne polepšia. Na ostatnom júnovom zasadnutí schválili totiž návrh na zmenu zásad odmeňovania poslancov, ktorý sa na rokovanie mestského zastupiteľstva dostal na základe poslaneckého návrhu. Kým ešte v januári pri schváľovaní rozpočtu mesta hľadali vranovskí poslanci v rámci šetrenia všetky možnosti a cesty, v ktorej kapitole sa dajú financie ubrať, tentokrát si schválili zásady odmeňovania, ktoré v konečnom dôsledku znamenajú navýšenie finančných zdrojov. V tomto roku to bude navýšenie financií v rozpočte mesta o 13 000 eur a v budúcom roku si nový systém odmeňovania vyžiada o 38 200 eur viac ako doposiaľ. Po novom bude poslancovi každý mesiac vyplácaná odmena za výkon verejnej funkcie, ktorej bude zohľadnená poslanecká práca, taktiež činnosť mestskej rady, rovnako aj činnosť komisií a výborov mestských častí. To znamená, že každý poslanec dostane odmenu v rovnakej výške ako mesačný paušál. Dôležitou zmenou je aj to, že tento mesačný paušál bude stanovený výškou percenta z priemernej mzdy v národnom hospodárstve evidovanej štatistickým úradom za predchádzajúci kalendárny rok. Rovnakým princípom sa stanoví aj mesačná odmena zástupcovi primátora mesta. Na základe návrhu finančnej komisie odsúhlasil napokon poslanecký zbor úpravu mesačnej odmeny pre poslanca z pôvodne navrhovaných 30 na 27% a pre zástupcu primátora z navrhovaných 45 na 40% priemernej mzdy v národnom hospodárstve evidovanej štatistickým úradom za predchádzajúci kalendárny rok. Keďže v minulom roku bola priemerná mzda národného hospodárstva vo výške zhruba 883 eur, mesačná odmena vranovských poslancov tak bude v tomto roku vo výške 238,41 eur a odmena zástupcov primátora vo výške 353,20 eur. Tento mesačný paušál sa bude poslancom vyplácať 12 krát do roka, teda každý mesiac, a to bez ohľadu na to, či v danom mesiaci sa bude alebo nebude konať zasadnutie mestského zastupiteľstva, zasadnutie mestskej rady, komisií či výborov mestských častí. Doposiaľ podľa predchádzajúcich zásad patrila poslancovi odmena vo výške 100 eur za každé rokovanie mestského zastupiteľstva, ktoré sa ale reálne uskutočnilo. Ak sa v danom mesiaci rokovanie mestského zastupiteľstva nekonalo, odmena sa poslancovi nevyplatila. Rovnaký princíp platil aj pri odmenách za mestskú radu vo výške 50 eur, taktiež za komisie, kde predsedovi patrila odmena 25 eur a členovi komisie 14 eur, a rovnako aj za výbory mestských častí, kde predsedovi patrila odmena vo výške 34 eur a členovi výboru mestskej časti 14 eur, ale len za každé uskutočnené zasadnutie. V rámci nových zásad odmeňovania môže mesto s prihliadnutím na kvalitu práce poslanca vyplatiť raz ročne aj jednorázovú mimoriadnu odmenu maximálne vo výške priemernej mzdy v národnom hospodárstve za predchádzajúci kalendárny rok. Schválené nové zásady odmeňovania poslancov prinesú okrem navýšenia finančných zdrojov v rozpočte mesta ešte jednu zmenu. Kým doterajšie mesačné odmeny boli pevne určené, po novom sa môžu každý rok meniť. Ak totiž porastie výška priemernej mzdy v národnom hospodárstve, úmerne k nej porastú aj mesačné odmeny vranovských poslancov.